Čauko, ideme si zahrať hororovku s Tomášom a s Matúšom. Podarí sa nám prežiť, alebo nie? Dávajte, ready. Tak ja si dám ready. Matúš, daj ready. Trošku taký menší fail na začiatok. Jej, tak dlho som tu nehral. Matúš, zober tie všetky veci. Úkol tejto. Čo sa v tejto hre, to treba aj vysvetliť. Pravidla tejto hry. Jedna z duchov. Jo, mám to. Potom s nimi tancovať. Hej. Mám ísť do auta. Nie, choď. Tomáš, No, poď sem. no. Tu som. Tu mám trojku. Ide. Vyšiel. Mám ho. Mám ho na signále. A kde tu bude? Tu je. No, tu je 12 stupňov. 11. Už není tu. Tu je. Tu mi najviac pýta. A to najmenšia teplota. Tu skôr na chodbu ísť. Tu je 10 a tu je 17. Tu je. Tu Matúš, tú kameru daj do rohu. Daj mi tú kameru. Daj mi tú kameru. Vidíme ho. Jak? Za tebou je. Trojka. Zapíšte si. Vidíme ho. Viete, že bielú bodku. Je tam biela bodka? Nie, laser projector. Však viem, a je tam biela bodka? Vidíš, Matúš, kde bielú bodku tu? No, aj. Ok. Môže to byť Umbra, Vendingo, Twist. Je teraz na teba. Teplota není to, teplota to není. Ani tu peťka to nebude. Ok, to znamená... Že stále to isto. Ani speedbox to nie. Hej. To znamená, vychádza nám stále to... Musíme tú fialovú kameru. Alebo počkaj, kniha. Jak vyzerá tu kniha? Ako vypadá 69,1% nemá u mňa odber. A prosím, zmente to. Iba 30% má u mňa odber a to je jedno. Dajte odber, aby to bolo viac tých odberateľov. A ešte dačo. Ak chcete pomôcť svojmu štátu, tak dávajte odber. Najviac ma pozerá Česko, ďakujem. A Maďarsko, čo tam neviem. Aký Maďar ma pozerá? Adok. A ešte tu, kto ma najviac pozerá cez aké zariadenie? Mobil. Zaujímavé.
come on, ja na to kvety. Toto? Kde sú kvety? Som si ich zobral do svetla. Sú dead. Kvety sú dead. Je to the Beast. The Beast. Je to Travis Scott. Počkej, Tomáš, čakaj. Okay. Matúš, poď sem. Poď sem, už sme ukončili to. Kde? Von. V aute. Teraz daj tú knihu. No. Daj tú poslednú stranu. Evidence. Vieš, že sprintuješ a shiftneš. No, máš tlač na to No. a daj Ghost Orb. Je to štvrté. Potom Kde je Gozor? Čo? Kde to je? Na druhej strane. Posledná strana. Predposledná strana je to. Je to Travis Scott. Daj. Vidíš? Tam je taká obrazovka s bodkami. Je, no. No, pod tým je duch. To tiež zakružkuj. A potom vedľa je kvetinka. Aj to zakružkuj. Je to Travis Scott. Kvetinka. Áno? A ešte tie bodky. Je to Travis Scott. A na druhej strane to je The Beast. Wisp. To je Travis Scott. Je toto. Všetky tri sú pri sebe, Matúš. Môžeme ísť? A stlač na The Wisp. Máš? Alebo vás pýtam výbuchy. Áno, môžeme ísť. Ok, môžeme. Ukáž sa. Dali sme to? Nejme to. Nice. Zarobili sme. Ďalšia mapa. Nemám radšej ja roztovať, lebo ja mám už level 8. Dáš, to je úplne isté. Ne, mám väčší level, to viac map sa ti obombíka, ja mám 4 mapy nové. A ja mám 3. Až od 13 sa ti odopne ďalšieho. Jaký máš level? Veď ja mám tam, ale je tam jedna mapa za 8 level a potom za Daj. 6. Ja mám 4 mapy. A ja mám, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neviem. 6 máš? Jaj, fakt? 6? 8. To potom vyriešime. Ok, Matúš, ber tie isté veci, čo som mal si minule. Biti, na do. Ja som mal nejakú rúžovú baterku. Ja teraz... Ok. Matúš, prepáč, ja som ti ju zobral, tu máš. Tu baterku ti vôbec netreba. No to je ju zobrať. A čo to je tu na zemi?
Boxa vyvolá ducha, kvôli tomu nás volá. Daj mi ukáž tú baterku, tu nám máš túto vecičku. Ja to ani neviem to robiť. Ale, ja už ho... A toto, ten duch sa nemusí iné zjaviť. Mám dvojku. Na postelou, na gaučom bola. Tu je. Dvojka. Vo spálni. Kde spáli? Mám ducha. Počkej, Píše na knihu. Píše na knihu. kde si? Tu. Vidíš, píše sa na knihu, tu je. Matúš, daj zase tú knihu a nájdi knihu. Hasnite. No, mám. To musím zapakovať. Hard. Za chvíľučku si Speedbox odpoveda. Nie, to musí byť, keď chce byť speedbox, tak musí byť dačo viac ako 100 a máme iba 94. Ja mám všetko zjavné. Odišiel. Tak. Nie je tu. Neviem, čo odišiel, ja som tu dal. Prešiel Vidíš? cestu. Prešiel cestu. Odišiel, vidíš. Nedávaj všetky tri vedľa seba. Nezasviečajte. Vety sú v pohode. Už môžeme dať do keľu. A aj stále ich je tu veľa. Podľa mňa pečku to nevytiahne, ani zimu tu nebude. Počkej, zima to môže byť ešte. Bodky tu nevidím. Teraz ma to zober tú fialovú vec No. a hľadaj stopy. V tejto miestnosti, Matúš. Tam nezatvári. Jak sa s nami rozprávať? Teplota to není. Teplota to není. Zatiaľ naše energie v pohode. A zelený svet už sme nevideli. Ja nevidím žiadne stopy. To musíš poriadne. Čo znamená si kameru? Matúš, polož tú kameru. Daj mi ju. Nikde biela bodka není. Prečo mám pocit, že ten duch odišiel? Nebude niekde pri tomto? Je to iba majiteľia tohoto domu ho vyvolali. On odišiel. No je niečo zelené. Už není. Čo? To bolo vejpa. Peťka, zruhajte! Je to Avenger. Ako to vieš? Nepýtaj sa moje tajné triky. Môže byť to Shadow, alebo Revenger. Je to Avenger. Ako to môžeš vedieť?
Viem to, daj to. Jaj, fakt? Matúš, tak, daj tú knihu a dávaj si knihu, tú väčšičku, prvú a tretiu. Prvá, tretia kniha. No, A máš Revenger, však? Máš? počkaj. Prvá a tretia, hej? Hej, a potom knižka. Po trojko je. Takže level 5, Áno. kniha, Áno a Springbox. Hej. Máš? počkaj, čo? Kniha, level 5, Springbox, Hej, a máš Revenger. a Môžeme. Čo to bolo? Nice. Ok, ideme tretiu mapu. Dawajcie ready. vidíte, že som odbieral ten najväčší mister. Ja to nie trojhať beriem, ale asi idem začať. Ak dáte tých 50 odberateľov, ja budem toto streamovať na 100%. Nebudeš streamovať. Idem. Bude iba málo. A toto je asi najhoršia mapa. Čo mám? Nie, kamera. Ja neviem, ja kameru nemám. Zober kvety. Čo ti ostane, to zober. Matúš, a teraz musíš svietiť, lebo nemôžeme zapínať svetlo, lebo sa nám vyhodia poistky. Matúš, ja ti dám toto zober a ty mi daj to svetlo, aby Dašo videli do videa. Nie kvety, jak sa to svetlo. Toto? Hej, Gumimacko, ja mám... počkaj, to nie, jak sú normálne biele. Čo? Aké máš baterky? To, hej, aby ste Dašo videli do videa. Idem do svetla. Ok, tu takto sa vyvolá do ducha. Mám, dievčenská izba. Čo? Dievčenská izba. Nie je to manželská izba, tu písa, vidíš? Keď zasvietíš, to tu píše. Je tu skoro. Aha. Tak, Píše. Pozri sa, kde ja som. Na tebou. aj tu môžeme, keď? Matúš, dropni všetky veci. Okrem toho svetla. Toto dropni, aj tú kameru. A kameru nemusíš. Kameru berem. A natáčame. Pomoc.
Zasvieť. A ja si myslím, že Matúš je mŕtvý. Hej. Nech ho tu. Lebo možno všetkých chcú zabiť, či nech teba zabijení všetkých. Tu není. Kto zatvol tie dve? Matúš, zober túto večičku, čo ti teraz dropnem. Matúš, tu je tá vec, zober ju. A majú stále v ruke. Ak bude pípať 5, tak sa nehýbte. Vôbec nechcem povedať. Kvety sú v pohode. Ani nechce sa ukázať. Lebo je zasvietený. Kvety sú černé, kvety nie sú v pohode. Kvety nie sú v pohode. No, teraz Matúš, ty máš dôležitú úlohu. Koľkatka. Dvojka. Daj mi. 5. Počkej, koľko bola pečka? Áno, 5. Ja som dead. Pomoc! Ide po mňu! Ja som videl! Oh. Matúš, máš ho zaznačeného? Nepočujem. Máš ho zaznačeného? Daj tú knihu. No. A daj. Prvá je kniha Kvety. Kvety. A level 5. Je tu Asvank. Kniha Kvety Asvank. Hej. Je to Asvank. Poď. Design, k tomu som myslel, že takto stalo potlačov, šiel to Yes. Tak asi posledná. Dneska by to bolo všetko. Ak chcete ďalší part, dajte lajko. Dajte lajko. Ďakujem. Ďakujem.